Po dlhšom čase už Lotyši pri puku. Traja proti dvom. Kolár sa ešte vracia späť. Šanca na zakončenie a napokon sa to deje. 13. útočník Renars Krastenbergs rozhoduje tento zápas v prospech Lotyšov. Minútu a 30 sekúnd pred koncom predĺženia. Tak smolný moment pre náš tým, lebo naozaj si myslím, že v tom predĺžení sme boli určite lepším týmom. My sme ten puk Lotyšom viac menej ani nepožičali. Vypracovali sme si viacero možností, ktoré sme na nešťastie pre nás nevyužili. Potom sme spravili jednu chybu. Andrej Kolár trošku zostal hlbšie v obranom pásme Lotyšska, nestihol sa vrátiť a Lotyši to prečíslenie 3-2 využili a pekným gólom rozhodujú zápas na svoju stranu, ale naozaj treba vyzvihnúť výkon našich hráčov. Mali sme 10 nováčiekov, ktorí si naozaj veľmi dobre poradili. Uvidíme síce ešte nájazdy, tak ako sme mali možnosť vidieť, ale určite tá prehra mrzeť bude, ale výkon bol výborný. Rozhodol 22-ročný útočník Filachu, týmu, ktorý v nadnárodnej Ice Hockey League